Pán Bucik, prečo kandidujete? Som Ružinovčan, v Ružinove býva celá moja rodina, tu vyrastajú moje dve deti, tu pracuje moja manželka. Veľmi intenzívne vnímam, v akom stave sú naše škôlky, v akom stave sú školy, či parky sú pokosené, či cesty, po ktorých chodíme, majú kopec výtlkov, či chodníky sú opravené. Všetko sú to veci, na ktoré má mestská časť veľký vplyv. Stretávam sa aj s mojimi rovesníkmi, so susedmi, aj s tými, ktorí sa tu prisťahovali už pred viac ako 40 rokmi a viem, že niektoré problémy Ružinova vnímajú veľmi podobne ako ja. Posledné 4 roky som vykonával funkciu vicestarostu mestskej časti Ružinov, preto viem a poznám mnoho z tých problémov, o ktorých som hovoril a ktoré vnímajú Ružinovčania. Chcem ponúknuť Ružinovčanom všetku svoju energiu, odborné a ľudské skúsenosti, ktoré mám na to, aby som spravil z Ružinova ešte lepšie miesto pre život.